Elisa tam snaží defuzovať, na malú chvíľočku tam dáva relatívne veľkú pozornosť, na to aj Martin, nádherný kill, dokonca tam padne aj double, nádhera, Martin, ktorý tam nachádza nielen Minio, ale aj Alexíka, 3v4 situácia, tentokrát už prospech týmu Entropic, Martin so 4k-čkom, ace pre Martina, nádherná práca, Entropic majú desiatku na svojom konte. Či sa mu bude dariť aj pri nejakom tom útoku odrážať tieto snahy Entropiku, ale každopádne v tejto chvíli je to ešte stále spomalenie od Entropiku a budeme sa pozerať na to, že vzhľadom na 55 sekúnd na tom časovači, tak ešte je stále šanca vymyslieť absolútne čokoľvek. O nie, Mapin, toto bude mať náročné, rovno trojica, ktorá sa rozbehla priamo k tomuto hráčovi bez nároku, čokoľvek spraviť, Piotr nachádza prvý kill a Ačko môže byť dobývané, posledný Elis, ktorý tu zostáva na obranu úplne sám, ale proti Martinovi nebude mať nárok, mal tam na support ešte dvojicu teammateov, 3v5, Enterprise sa musí vskopiť, musia čo najrychlejšie, nájsť dva killy, Piotr, ktorý sa takto ešte dôveroval na to, aby tam našiel jeden kill navyše, aby mali istotu po vyhranom kole, tak toto komplikuje svojmu týmu 3v4, ktorá je tam v dispozícii. Enterprise do toho musí ísť, teraz to nie je kolo, z ktorého by mohli saveovať. Musia to skúšať, kým je ešte na to teraz čas. Alexík tam posiela nejakú tú utilitu dopredu. Čas, ktorý si to ale kontroluje zo spodnej časti, v prípade, že by niekto skákal z toho hevnu. Pomalý setup, ktorý si Enterprise vytvára, samozrejme sú tam smoky, na ktoré čakajú, teraz to tam pred Alexíkom mizne. To bude práve ten kol, ktorý pošle Miniho ako prvého dopredu. Rosic nachádza prvý šaut, mu tam pomáha Alexík len s jedným jediným. Ďalší teammate zo strany Entropic. Nádherná hra, ktorú prinášajú a Enterprise. V podstate akýkoľvek site v tej plnej petici a v frakcii prečísliť a aj tie pištolky v tej chvíli môžu mať zmysel. Každopádne Entropic určite pripravuje takúto eventualitu. Ten damage úvodný tam je, Martin, Shouty a Piotr si tam podelia prvé 3 fragy. Takže pištolkové kolo zatiaľ nie veľmi úspešné. A poslední dvaja hráči, ktorí sa ešte stále nachádzajú pred bečkom v garáži, budú mať veľmi obmedzené šance. Už len s Cancerom, ktorý tu zostáva, Sheriff ale v rukách, trojica hráčov je veľa, tam ešte Shouty len tak, ale bohužiaľ neprežíva. To už je po Surprise-u rozhodne chýbať, nie je to situácia, z ktorej by chceli byť v pozícii 4v5. Čiže utility využívané na aspoň nejaké také odobranie toho midu. Samozrejme ten majú už plne pod kontrolou, ale vôbec netušia, kde by Entropic mohli byť schovaní v tomto momente, ktorý by tam mohli ísť ako prvý. Mini napokon bude prvým útočiacím hráčom ako open fragger celého týmu Enterprise. A tým pekne schovaný na druhej strane je tam v dispozícii ešte na hevne jeden z hráčov. Tam posiela nejakú tú utilitu na druhú stranu mapy na možno mierne nafejkovanie, ale Entropic žiadna reakcia. Toto je situácia, z ktorej Enterprise bude mať len veľmi ťažkú východziu pozíciu. Už to, že sa vôbec nastavili, dostali, tak je samozrejme vynikajúce. A tu na už Shouty získava informáciu minimálne o dvoch hráčoch. Okamžite mení pozíciu, bol tam použitý aj flash od Omena. Ale sa nám to trošku spomaluje, Elysium to otvára, no a v tejto chvíli 4v4 stav, ale ešte stále dvaja braniaci hráči na bečku. Toto je nepríjemné. Rosic a Piotr sa postarajú o obranu celého sajtu, 10 sekúnd do konca, trojica hráčov, ktorá tam beží, 11. bod tam. Nižší, 25 hitpointový. No a každopádne tu už je Enterprise, ktorí to smerujú relatívne rýchlo na to Bčko. A vyzerá to tak, že sa tam aj bez väčších problémov dostanú. Prichádza aj Recon Ship od Sovu. No a toto je prosím pekne dobité Bčko bez akýchkoľvek problémov. Veľmi rýchlo, pár prvých sekúnd pole a Spike je Bčko. Veľmi pekný setup zo strany Enterprise-u. Toho spawnu tam ale budú nepríjemný. Nezabúdajme, že je to 5v5 situácia, čiže Entropic stále dostatočne silný na to, aby sa odvážili ísť do toho súboja. O tom, čo stratia prvého hráča, ale budú oveľa nepríjemnejší. Martin s prvým killom, Piotr nasleduje s tým ďalším Elis, ktorý to tam bude refragovať rovno dvojicou fragov. 2v2, Shouty nachádza jedného a Piotr s 3k-čkom. Entropic majú tretie kolo a tento risk vyšiel na výbornú. CS-ku hovorím veľkú zelenú zbraň, ale tu na to samozrejme závislé od skinu. Bere si však túto palebnú silu do rúk už druhýkrát a tej prvej v tom prvom pokuse bol určite úspešný. Každopádne tu na už ale prichádza, pozeraj táto ultimátka, toto bude veľmi nechutné. Cancer nachádza Piotra a toto je damage ešte aj na ďalšom z agentov týmu. Týmu Entropic. Každopádne 5v4 je situácia, ktorá si to zvýhodňuje Enterprise, aspoň do určitej miery.
ale ešte neznamená automaticky víťazstvo. Eli sa tam snaží defuzovať, na malú chvíľočku tam dáva relatívne veľkú pozornosť, na to aj Martin, nádherný kill, dokonca tam padne aj double, nádhera, Martin, ktorý tam nachádza nielen Minio, ale aj Alexíka, 3v4 situácia, tentokrát už prospech týmu Entropic, Martin so 4k-čkom, ace pre Martina, nádherná práca, Entropic majú desiatku na svojom konte. V tom momente našťastie je to teda len rozdiel jedného jediného kola, tie utility ale dávajú jasné znamenie, kam by Enterprise chceli ísť a tentokrát pôjdu aj zrotovaní hráči z penom z toho a Bčka, náčkový bombsite, pozor na to, Martin nachádza prvý kill, Cancer spoza toho smoku, výborný, proti Martinovi, ktorý tam nemal žiadny nárok, čo by len niečo spraviť, Piotr, ktorý sa tam blíži už z rotácie z toho Bčkového sajtu, Rousik tam posiela šip, ktorý ale nič nenájde, Spike Plant Rudy, 4v4, ultimátka nabita, Cancer, ktorý využíva naplno, takto zabráni akémukoľvek postupu svojich protihráčov, Cancer to tam drží ako len môže, Shouty a Haša, dvojica hráčov, ktorá nachádza ale po jednom fragu, 2v4, toto bude veľmi náročné, Eli stále s nabitou ultimátkou, stále dispozícii ako posledný a opäť to bude Piotr, ktorý to tam zahrá úplne sám na koniec celého kola. Je kolo, ktoré bude viac o tom aime a o tom skille ako o tej ultimátke. Presne ako hovoríš, je tam jedna ultimátka a toto by mohla byť motivácia, prečo ju zobráte. Rousik výborne proti Elisovi, ktorý tam bol spotnutý. Ešte nejaký ten pokus o to nahitovanie, aspoň ďalších hráčov. Piotr nachádza ďalšieho, ďalšia 5v3 na úvod pre Entropic. V minulom kole sa to nepodarilo dotiahnuť do úspešného konca. Alexik spotuje dvojicu hráčov, to by mohlo byť minimálne kolo. Čo robiť v nasledujúcich pár sekundách, až ale plentuje. Toto by mohlo pomôcť ešte aj Alexikovi. 1v5 situácia pre Enterprise, Muffin zostáva o samote. Toto bude extrémne náročné. Dámy a páni, Team Entropic sa druhýkrát v rade stáva šampiónom. Road to Comic Con Prague.